Prajem vám všetkým príjemný dobrý večer. Predpokladám, že ste sa tešili na to, že pozriete toto video, lebo my sme sa s Martinkou tešili, keďže prichádzame s takou novou témou, ktorá možno v podobnom znení niekde už bola odkomunikovaná niekoľko rokov, ale prichádzame s tématikou finančnej inteligencie. Ja keď som prvýkrát počul o finančnej inteligencii, hovorím však, to je to isté, ako aj finančná gramotnosť. Ale keď mi to Martinka vysvetlila a ukázala, že pozor, Marian, toto nie je finančná gramotnosť, je to niečo iné. A keď som pozorne počúval a hovorím, Martinka, počuj, tak to ty musíš ísť sem do next stepu, pretože je dôležité, aby sa o tom dozvedeli ďalší ľudia, ktorých to bude samozrejme zaujímať. Takže vás všetkých dnes vítam znova v Next Stepe, lebo aj toto vnímam ako next step, ako ďalší krok na ďalší level v rámci či už biznisu, alebo vôbec osobného života, pretože tí, ktorí robíte s financiami, alebo akýmkoľvek spôsobom pomáhate ľuďom, klientom s finančnými službami nejakými, tak určite oceníte to, o čom vám bude Martinka rozprávať a budete vidieť, že naozaj sa to dá posunúť na úplne iný level. Samozrejme, nikoho nejdeme teraz ťahať do nejakej spoločnosti, siete a tak ďalej, žiadny multilevel ani nič podobné. To vôbec nie. Skôr vám chceme ukázať, akým spôsobom sa dá niečo posunúť ďalej, ako sa dá s pomocou nových princípov technológií, a musím vám prezradiť, že vyvinutých na Slovensku, čo je pre mňa, akože, to je to ďalšie obrovské plus, vyvinutých na Slovensku, dá sa robiť služba kvalitnejšie, rýchlejšie, efektívnejšie, dokážete na tom omnoho viac zarobiť a tí, ktorí ste užívateľia finančných služieb, dokážete vďaka tomu obrovsky ušetriť. A toto som videl, to spojenie zarobiť a ušetriť, či som ako klient, alebo som ako človek, ktorý pracuje vo finančných službách. Toto spojenie som videl ako obrovskú príležitosť naozaj posunúť si či už ten biznis, alebo svoj vlastný život o level vyššie. A preto som poprosil Martinku, aby si našla ten čas v stredu o 8 večer, aby sme mohli sa o tejto tematike rozprávať. A teda všetkých vás vítam, či už pozeráte live, alebo to pozeráte zo záznamu, naozaj uvidíte, že po skončení sa vám to o trošičku v tom finančnom svete dokáže posunúť vyššie, ale teda ešte raz vítaj Martinka, toto je Martinka Nádaska. Ahoj Martinka. Ahoj Majo, krásny letný večer prajem a ďakujem za pozvanie a veľmi sa teším, že vám dnes môžem náš projekt predstaviť. A nebude to možno len čisto o projekte, ale bude to aj o tom pozadí toho celého, pretože keď mi Martinka predstavila projekt, tak ja som jej dal hneď otázku, výborne, ako znie to fantastické, ale prečo si vôbec do tohto celého išla? Aj o tom sa budeme rozprávať a ako to celé vzniklo a hlavne, čo to má priniesť či už samotným občanom tejto krajiny, alebo ľuďom, ktorí vo finančnom biznise pracujú, spolupracujú, a opakujem, nejde o to, aby sme vás niekam ťahali alebo vám núkali nejakú spoluprácu, to v žiadnom prípade. Skôr vám chceme ukázať nové nástroje, ktoré sú, ja môžem povedať, že dnes na svetovej úrovni, lebo aj keď sa vo svete stretávam s rôznymi finančnými službami, tak musím povedať, že toto je, že high level toho, čo som mal možnosť vo svete vidieť, ale dostaneme sa späť k tomu. Tí, ktorí budete mať akékoľvek otázky, pripomienky, alebo budete sa s nami podeliť o nejaké dojmy, kľudne nám píšte do komentárov a budeme sa z toho veľmi tešiť, že aj vy nám niečím prispiejete svojim komentom alebo svojim názorom, poprípade svojou otázkou. Takže, kto je Martinka Nádaska? Je to dáma, ktorú som spoznal počas covidu, sa vám musím priznať. Martinka je človek, ktorý sa vzdelávaniu a vôbec tomu education svetu venuje už niekoľko rokov. Koľko sa venuješ, Martinka, tomu edukatívnemu svetu? Koncom tohto roka to bude 9. rok. 9. rok.
A Martinka sama prešla rôznymi pozíciami alebo tým vývojom v tom edukačnom biznise. A tak, ako som ja spoznal, sa mi veľmi páči, že naozaj na Slovensku možno poznáte, možno nepoznáte Gallup a Martinka veľmi intenzívne spolupracuje či už s ľuďmi alebo so samotnou spoločnosťou a s Gallupom. Tak ak nám môžeš toto trošku priblížiť? Niečo viac o Gallupe. Je to veľmi jednoduchý psychologický test, ktorý vám dokáže určiť, čo sú vaše silné stránky a prirodzene aj tie slabé. Ale v čom je to dobre poznať to a mať takýto test, pretože jednoznačne a definitívne si budete vedieť priznať, áno, v tomto som skvelý, v tomto som výnimočný, toto mi naozaj ide. Toto môžete začať tým pádom intenzívne rozvíjať. Ten rozvoj nebude trvať vôbec dlho, pretože ak pracujete na niečom, v čom ste výnimoční, čo vám je už dané, tak vlastne aj ten rozvoj bude veľmi rýchly. A ja tak hovorím trošku, že vlastne tým, že poznám ten svoj profil, pracujem aj ja s ním, ja sama sa nechávam konzultovať, tak si myslím, že aj toto, o čom sa dnes budeme rozprávať, je výsledok toho, že používam tie svoje schopnosti. Takže všetci si dokážeme ten život zlepšiť a o next steps posunúť ďalej aj práve vďaka tomuto talentovému testu. No a tak prezrad nám, čo ti vyšlo, že na čo máš najväčšie talenty? Najväčšie talenty mám práve tie, ktoré sú strategické a ovplyvňovacie. To je vlastne doména strategická a ovplyvňovacia. Strategické vlastne znamená, že viem veľmi dobre pracovať s informáciami, vyhodnocovať ich, zoskupovať ich do plánov, ktoré môžu fungovať aj na dlhodobej úrovni a som vizionár. Teda viem, ako sa pozrieť do tej budúcnosti, že čo bude potrebné, čo sa bude diať a ako keby tak trošku predikovať isté možnosti, ktoré nastanú. No a ovplyvňovanie znamená, že mám veľmi rada kontakt s ľuďmi, zoznamovanie sa, rozprávanie sa s nimi. Práve preto som aj konzultant, pretože ovplyvňovači sú ľudia, ktorí sú veľmi silní a dokážu v podstate spracovať všetky tie ťažké situácie toho druhého človeka bez toho, aby ich to veľmi vyčerpávalo a veľmi zráňovalo. A sú tí, ktorí dokážu dať tú pomocnú ruku a potiahnuť toho človeka von z toho prachu, v ktorom teraz aktuálne je a zase dokáže vidieť ten svet z toho krajšieho pohľadu. A to je aj výsledkom toho, prečo v podstate túto myšlienku a tento projekt chcem šíriť ďalej. Takže tí, ktorí budete chcieť vedieť, že na čo máte talent, určite oslovte Martinku na dasku. A prečo sa ti to vôbec oplatí, keď nad tým rozmýšľaš? Lebo častokrát počúvame okolo seba, na čo talent nemáme. A počúvame častokrát, v čom sme zlí a v čom sme neschopní a prečo niečo nedokážeme. A práve Martinka aj vďaka tejto technológii vám dokáže ukázať, na čo talent máš, kde sa máš rozvíjať a čo ťa dokáže posunúť bližšie k tvojim cieľom. Milím sa, alebo hovorím správne? Samozrejme. Dokonca prezradím, že všetci tie svoje talenty poznáme. Niekde v hĺbke vieme, že to máme. Ale keď to už vidíme na papieri, tak si to môžeme priznať a slobodne prehlásiť, áno, ja to skutočne mám, viem sa za to postaviť. A naozaj sa mi stalo niekoľkokrát, že ľudia mi volali, ja by som si spravila aj ten test, ale čo ak sa stane, že mne nevidú žiadne talenty? Tak to by bolo dobre zodpovedať, všetci máme na niečo talent, pretože talent neznamená, že vieme byť hercami, alebo muzikantmi, alebo tanečníkmi, alebo maliarmi. Talent znamená istú schopnosť, ako napríklad práve to strategické myslenie, alebo tá schopnosť zoznamovať sa veľmi ľahko s ľuďmi a veľmi ľahko s nimi komunikovať. Takže to sú tie talenty. To, o čom sa hovorí, že je tá schopnosť vrodená malovať a kresliť, tancovať, tak to sú vlastne nadania. No zaujímavé. No dobre. A teda, ktorý ten talent ťa posunul k tomu, že si začala tvoriť tento projekt? Tak určite ma posunulo to, že som stretla správnych ľudí a to sú kolegovia, ktorí ma prizvali do tímu, pretože už keď projekt nadobúda nejakých rozmerov, tak zrazu tam potrebuješ viac ľudí
a potrebuješ ľudí, ktorí majú víziu, ktorí majú filozofiu, ktorí majú myšlienku a oni aj potrebovali niekoho, kto je od vzdelávania. Takže nejakým spôsobom logicky som im z toho vyšla ja. A teda priznám sa, že keď mi to predstavili, tak som povedala, že si dávam týždeň na to, aby som sa rozhodla, či áno. Ale už keď som odchádzala, tak presne ten pocit tu pozná, že áno, ale že trošku racionálna do toho, že nemôžem fungovať naozaj cez tie emócie. O tom sa dnes budeme baviť, o tom, ako sa rozhodujeme o financiách cez emócie a každé moje rozhodnutie tým, že poznám, že naozaj tá emócia často ma prevýši z tých ovplyvňovacích talentov, chcem ísť do každej úžasnej myšlienky, ale už viem, že ja potrebujem zapnúť stratéga, potrebujem si to rozložiť. Mám na to čas, mám tú schopnosť, ktorú oni potrebujú, čo tam viem priniesť a ako to vidím do toho budúcna s tým rozvojom, aby som nemusela im počase povedať, že páni, nedávam to. Je toho na mňa priveľa. No dobre, tak nám prezrať teraz, o čom je teda celý projekt finančnej inteligencie. Tak projekt finančnej inteligencie vznikol na základe myšlienky, že ľudia o finančnej inteligencii vlastne toho vedia veľmi málo. Na Slovensku je problém s tým, že sa neustále robia nejaké tie merania, ktoré hovoria o tom, ako sme na tom zle a stále nevidíme nejaké projekty, ktoré by boli tak obsiahle a zastrešili túto oblasť takým spôsobom, že by sa začali veci meniť. A určite ste počuli to, že z tých štatistík vyplýva, že sme na konci, že za nami je už iba Čile, že dokonca sme prestali merať schopnosti vo finančnej gramotnosti na Slovensku, pretože sme už nechceli vidieť tie výsledky. Národná banka si robí ale stále svoje. Keď som ich videla, tak som až žasla, že veľké percento ľudí tvrdí, že má finančnú gramotnosť. Teraz hovoríme o gramotnosti, teda o tých vedomostiach. A potom, keď sa spýtajú na klasické otázky z finančnej gramotnosti, ako viete rozdiel medzi kreditnou a debetnou kartou a podobné otázky, ktoré sú naozaj také učebnicové, nevieme na to odpovedať. Neodpovieme správne, ale všetci tvrdíme, že sme vysoko vzdelaní, čo sa týka finančnej gramotnosti. A potom, aké to bude asi práve s tou finančnou inteligenciou, že? Keďže je to ešte práve ten vyšší level. Náš prieskum ukázal to isté medzi mladými ľuďmi. Všetci tvrdili, to je 100%, ktorí tvrdili, že majú finančnú gramotnosť na vynikajúcej úrovni. A otázky, ktoré mali zodpovedať, tak boli správne zodpovedané zhruba na 60%. Čiže stále je priestor v akejkoľvek generácii s tým ešte pracovať. No a toto som videla ako komplexný projekt, ktorý to dokáže zastrešiť, pretože to, ako je to robené, je veľmi štýlové, je to veľmi moderné, je to online, nevyžaduje si to, aby človek niekam musel prísť. Nie je tam človek, ktorý vystupuje, že pozrite na mňa, ja to robím takto a všetci ma kopírujte. Je to postavené na princípe, tu je rodina, tu je jednotlivec, ktorého si ty vyberáš, má takúto situáciu a teraz dokáž svoju finančnú gramotnosť a dokáž, že splníš ich ciele a zároveň im vybuduješ to, čo finančná gramotnosť hovorí, že je cieľ, finančnú nezávislosť, istotu. A cez tú svoju vlastnú snahu si vieš potom odmerať, ako skutočne na tom si s tou finančnou gramotnosťou. Je to len o meraní, alebo je to aj o edukácii, čiže o učení sa? Lebo nejde o to len merať, ale môžem sa aj niečo doslova naučiť, lebo nie všetci, tak si presne povedal, nie všetci sú vzdelaní finančne a sú finančne gramotní. Je to presne zamerané práve na vzdelávanie. Výsledkom toho má byť, že keď je to nereálne, je to iba simulácia reálneho života. Ty vieš urobiť koľkokoľvek chýb len chceš a môžeš si vyskúšať, aký je dopad všetkých tvojich rozhodnutí, pozitívnych, negatívnych. Okamžite ti to dáva spätnú väzbu a keď už sa potom dostaneš do toho reálneho života a ty vieš, že už 3-krát si spravil túto chybu v tej simulácii, v tej hre na reálny život,
tak už v praxi sa na to budeš pýtať. Už sa budeš zaujímať o to, ako to v reálne, keď tam sedíš v tej banke, je. A budeš sa s nimi vedieť rozprávať na úrovni. Budeš mať otázky, ktoré sú k veci a budeš vedieť vyhodnotiť, že tento úver, toto investovanie, celkovo táto zmluva má pre mňa význam. Je pre mňa dobrá. Čiže keď som to dobre pochopil, je to skôr, a aj som to mal možnosť vidieť a omaknúť si to, že to nie je len taký nejaký online kurz. Veľmi sa mi na tom páčilo, že to je normálne, že do reálneho sveta postavená situácia, samozrejme je to online, ale ja to totiž nazývam hrou, lebo ja som si tiež prvýkrát som si myslel, že jak hra, ale on to v podstate ani hra nie je. To je normálne, že po virtuálnom svete virtuálne skutočné situácie a toto sa mi na tom veľmi páčilo, že síce sa ako keby hráš, ale v skutočnosti vytváraš doslova reálny model. Dobre hovorím? Ty prevezmeš zodpovednosť za cudziu rodinu. Čiže tam sa v podstate na ňu díváš ako na niekoho, koho potrebuješ posunúť ďalej. Často sa stáva dokonca, že ľudia sa identifikujú s tou vybranou rodinou a sami sa rozčelujú nad tým, čo život prinesie, aká situácia sa vlastne udiala. Niektorí, že v reálnom živote sa to určite nestalo, ale garantujem, že všetky udalosti, ktoré sú tam, sú skutočne vystrihnuté z reálneho života a práve vložené do tej simulácie, aby to človek mohol zažiť ako keby dopredu. Takže ak sa takéto niečo potom stane v reálnom živote, tak už si jedine môže povedať, to už som zažil. Hoci to bolo iba nasimulované, ale už som to zažil. V tejto chvíli už viem, čo môžem začať robiť a budem konať racionálnejšie. A respektíve správne reagovať, lebo častokrát ľudia sa nemajú zle preto, že by to okolie ich tlačilo mať sa zle, ale kvôli častokrát zlým rozhodnutiam. Mnoho ľudí, a ja som robil takisto dlhé roky v tom finančnom biznise, som videl, že mnoho ľudí sa dostalo do problémov z nevedomosti, ale hlavne zo zlých rozhodnutí, lebo oni neboli na tie rozhodnutia predtým pripravení. Oni robili rozhodnutia ad hoc, len na základe častokrát pocitov, a presne, ak si ty povedala, nie na základe rácia, ale na základe pocitov, alebo na základe toho, že ich okolia, alebo niekto niekam dotiahol, dotlačil, alebo videli nejakú reklamu a ešte raz pocity, lebo emotion is energy on motion, čiže tá emócia ich dotiahla niekam a nemali to ráciu, ale presne ako ty hovoríš, že tu sú tak reálne simulácie, v tom, neviem hovoriť, že v hre, ale v tomto projekte, pretože dokážu tí ľudia potom racionálne, tu som to zažil, viem, čo sa môže stať potom, to je veľmi dôležité, že aké to môže mať následky, tak je vysoká pravdepodobnosť, že sa rozhodnem lepšie a nebudem mať negatívne následky svojich rozhodnutí. To je tá podstatná vec. Tak som to aspoň pochopil, keď som videl celý ten projekt. Rozhodne áno, pretože najväčšou chybou je uvažovať o peniazoch cez emóciu, pretože vieme, že potom tie rozhodnutia nie sú správne. Alebo zvážime, že sa poradíme s niekým, kto urobil rovnakú chybu, možno bol v rovnakej situácii a sám to nezvládol, alebo naozaj riešime to cez okolie, ktoré nie je na to odborníkom a nemusíme dostať radu, ktorá nám zapasuje. Ale ideme cez ňu, pretože čo iné nám zostáva. No a tu som aj videl ten prienik toho, že ako to dokáže pomôcť ľuďom vo finančnom biznise. Že ty v podstate dokážeš ľahšie a efektívnejšie tomu klientovi ukázať, nielen hovoriť, že toto sa vám môže stať, ja som to zažíval x-krát v tých rodinách, toto sa vám môže stať, mne sa to nestane. A to je hovadina. Ale keď mu to ukážeš, aký to má, že nasimuluješ mu jeho rodinu a ukážeš mu tie jednotlivé príklady života, ktoré sa nie, že môžu stať, oni sa dejú v živote, lebo oni prichádzajú z narodením dieťaťa, prichádza x ďalších vecí, ktoré sa v budúcnosti stanú a nevyhneme sa im. S bývaním prichádzajú rôzne situácie, ktorým sa nevyhneme. Tak aj teraz zmena na realitnom trhu vyvolala v mnohých rodinách finančné napätie doslova a ešte len vyvolá. A teda byť na takéto veci pripravený. To
To znamená, že ty dokážeš aj ako človek, ktorý vo finančnom sektore pôsobí, dokážeš efektívnejšie, ďaleko jednoduchšie a rýchlejšie klientovi ukázať pozor, tak tuto, keď si tento produkt, alebo keď máš tento produkt nastavený takto, v budúcnosti ti to urobí toto. A opačne, keď si to prenastavíš lepšie, alebo vôbec to portfólio, tak dokážeš ďaleko ľahšie tie situácie zvládať v budúcnosti. Je to presne vynikajúci vzdelávací materiál aj pre ľudí, ktorí pôsobia v oblasti financií, alebo s ňou prichádzajú práve do kontaktu, takže potrebujú práve takúto argumentáciu do svojej práce, pretože nie všetko našťastie človek zažije a nemusí si to naozaj odžiť. Ale práve v tejto simulácii si môže odžiť veľké množstvo prípadov a bude presne argumentačne pripravený na to, čo sa bude diať, ako sa bude ďalej situácia vyvíjať, bude poznať tie riziká, ktoré bude vedieť krásne pomenovať a aj ten jeho predaj dostane trošku iný náboj. Pretože nebude sa rozprávať o tom s klientom, že čo by bolo, keby bolo, ale bude vedieť opakovať reálne situácie, pretože tá simulácia nie je síce reálna, ale všetko, čo je tam, je reálne a dá sa to preniesť do reálneho života. A takisto dajte to zahrať tomu klientovi, dajte mu ochytať si, čo robia tie životné situácie, a on sám uvidí, čo znamená mať zle nastavené zmluvy a bude vidieť, čo to s ním môže urobiť. A máme tam aj takú krásnu vec, že osobný bankrot. Pokojne si môže prežiť osobný bankrot. Ak niekto ľubí zistiť, aké to je, tak najlepšie je cez stimuláciu a v reálnom živote sa tomu vyhnúť. Presne, to tak vidím. To znamená, že keď som sa s Martinkou o tom rozprával prvýkrát, tak hneď mi to išlo v hlave, že ak pracuješ v tom finančnom sektore, fakt je dobre si to omáknuť možno z tejto strany a mať takýto nástroj, pretože ti jednak ušetrí obrovské množstvo času a za druhé získáš iný náskok jednak voči klientom, ktorých máš okolo seba, ale samozrejme aj voči ľuďom, ktorí pracujú v tvojom regióne v rámci tvojho biznisu, pretože dokážeš mať nový nástroj, ktorý tu ešte nie je. A rád by som sa ešte dotkol tej veľmi dôležitej veci, že finančná gramotnosť versus finančná inteligencia. Prečo sme to vôbec nazvali, že finančná inteligencia? Kde to išlo? Pretože tak dobre, finančná gramotnosť, aj ty s tým začínala, že finančná gramotnosť a štatistika a tak ďalej. Ale aký je medzi tým rozdiel? Čo znamená mať len finančnú gramotnosť a čo znamená povýšiť to na finančnú inteligenciu? Finančnú gramotnosť všetci poznáme, teda definíciu poznáme. Veľmi zľahka je to o tom, že viem si spraviť rozpočet, mám prehľad, viem si spraviť finančný plán, nastaviť si nejaký cieľ, vyznám sa v sporení, v investovaní, aspoň zľahka a teda aj v úveroch. No a cieľom je, že chcem si vytvoriť finančnú istotu. Čiže to je finančná gramotnosť, ktorú všetci poznáme. Ak by sme sa všetci týmto riadili, tak by to bolo úžasné, pretože tým pádom by sme mali ľudí, ktorí prosperujú. Nie je to však tak a preto prichádza k povýšeniu na finančnú inteligenciu, pretože tá zahŕňa aj to, že človek si potrebuje uvedomiť, že do jeho rozhodovania vstupujú aj procesy, ktoré nemusí mať pod kontrolou. A to už sú napríklad aj spomínané emócie. Alebo predchádzajúce rozhodnutia, ktoré urobil, na základe ktorých si vytvoril istý model správania sa, ktorý už ale aktuálne mu vôbec nepomáha. Rôzne presvedčenia, ktoré si nosíme ohľadom financií, ktoré nám nepomáhajú sa práve správne rozhodovať. A ak o tomto všetkom vlastne nevieme, tak sa nemôžeme stať finančne inteligentní. A pre mňa najpodstatnejšia zložka je, a najviac to pociťujem v práci s ľuďmi, je, ako vnímame peniaze. Štatistiky ukázali, že vlastne veľmi veľa ľudí má odpor k peniazom. Vraj peniaze sú zlo. Lenže peniaze nie sú živé. Peniaze majú presne také vlastnosti, akým dáte vy sami. A tá finančná inteligencia je z toho najvyššieho, čo tam môžeme z nej zobrať,
uvedomiť si, aký vzťah máme k peniazom. Pretože vytvorenie kvalitného vzťahu k peniazom znamená, že v tej chvíli ich povýšim na hodnotu a hodnota sa správa tak, že ak pracujete v prospech hodnoty, cítite sa šťastný, naplnený, spokojný. Ak pracujete proti svojej hodnote, necítite sa dobre. Takže ak budete robiť rozhodnutia, ktoré sa týkajú vašich financií, tak dokonca aj emócia vám ešte potom dá vedieť, že tento nákup je emočný a nie je správny. A takisto vám dá vedieť, na tomto mieste zainvestuj, na tomto mieste je to v poriadku. Ja sama, keď som to začala pred pár rokmi aplikovať, tak som zistila, ako neuveriteľné množstvo vecí nepotrebujem. Práve preto, lebo tá hodnota pracuje za mňa. Je už tak vritá, tak zakorenená, že je to v podstate ten životný štýl. A som hrdá na každé jedno rozhodnutie, kedy odložím nákup, ktorý nepotrebujem a kúpim presne to, čo mi v živote pomáha, to, čo ma posúva ďalej. Takže keď hovoríme o finančnej inteligencii, nehovoríme čisto len o finančnej gramotnosti, ako som pochopil. My keď sme aj dnes hľadali názov tohto live streamu, tak mne vtedy rovno cvaklo v hlave, že mal som taký druhý názov pripravený, že umelá inteligencia nenahradí nikdy finančnú inteligenciu. Pretože umelá inteligencia nedokáže prežiť váš život dozadu ani dopredu. Umelá inteligencia dokáže niečo vytvoriť a samozrejme, že to ide stále dopredu, počúvam stále o nových jazykoch a neviem čo všetko na svete a o tom, ako sa tá inteligencia super učí, čo všetko dokáže, ale tie emócie, ako spomínala Maťka, veľmi ťažko umelá inteligencia dokáže prežiť. Ona neprežíva to, čo vy, nemá tie túžby, nemá vaše cieľe, ona to dokáže, možno racionálne by to dokázala urobiť, ale neprežije to s vašimi emóciami. Nemá tú skúsenosť, nemá ten zážitok, nevie si to ohmatať ani po tej stránke budúcnosti, ani po tej stránke minulosti. Takže stále hovorím, že umelá inteligencia nedokáže nahradiť finančnú inteligenciu a preto je potrebné, aby sme sa dokázali stať finančne inteligentnými, nie len finančne gramotnými. A keď sme hovorili na začiatku, že tu chýba na Slovensku finančná gramotnosť, tak tá finančná inteligencia bude chýbať násobne. A práve preto sa mi tento projekt páči, pretože tú finančnú inteligenciu prináša dostupnú pre či už ľudí, či už bežných ľudí. A to je jedno, či si zamestnanec niekde, alebo si živnostník, malá firmička, veľká firma a chceš možno pomôcť ako majiteľ firmy svojim zamestnancom a chceš im dať nejaký benefit. Naučíš možno o trošičku lepšie zhospodáriť s peniazmi. Len takým maličkým nástrojom, akože ja to tak dám do úvod, že zahrajú si tú simulovanú časť tej rodiny a budú si môcť vyskúšať, aké dopady majú ktoré rozhodnutia a možno ti budú vďační, lebo vďaka tomu ušetria niekoľko mesačných výplat a opačne zarobia niekoľko mesačných výplat. Vďaka jednému malinkému, a ja poviem, že v dnešnej dobe obrovsky lacnému maličkému nástroju. Takže toto sa mi na tom páči, že taká malá vec dokáže urobiť obrovské zázraky. A teda, keď pracuješ aj v tom finančnom biznise náhodou, tak zase máš nástroj, vďaka ktorému malému nástroju dokážeš robiť veľké veci a veľké posuny. Tak ako umelá inteligencia dokázala nám zmeniť behom pár mesiacov dozadu, nám dokázala zmeniť vnímanie a niektoré dokonca celé sektory, celé odvetvia mení, tak aj toto ti dokáže zmeniť tento sektor, v ktorom dnes pracuješ, pretože a zase umelej inteligencie. Mnohí sa jej obávajú a mnohí sa z nej tešia. A je to presne ako Martinka pred chvíľkou hovorila, ako s tými peniazmi. Peniazmi môžeš ubližovať a môžeš nimi pomáhať sebe a svojmu okoliu. Peniazmi môžeš sebe ubližovať a môžeš ubližovať okoliu. Alebo teda pomáhaš, alebo ubližuješ. A to isté to platí aj o umelej inteligencii. Dokáže ti ubližovať, alebo ty dokážeš ubližovať, ale dokáže ti pomáhať, alebo pomáha tvojmu okoliu. A to isté platí aj o finančnej inteligencii. Ak dnes tú finančnú inteligenciu nemám, tak
prichádzam o veľmi veľa. Aspoň to tak vnímam v dnešnej dobe. Ja som vďačný Pánu Bohu za to, že ma priviedol vtedy k Petrovi a celému tomu environmentu ľudí a mohol som pracovať v tom sektore, ale hlavne som sa veľa naučil. A dnes viem, čo mám mať a nemám mať, aké produkty mám využívať, nemám využívať, nepodlieham zbytočným emóciám a potom výkyvom, možno som veľmi konzervatívny, neviem, ale na druhej strane viem, že mi tá konzervatívnosť prináša dlhodobý úspech. Myslím v investovaní teraz. A teda, ale každý to má nejako inak nastavené a práve tento projekt ti to umožňuje vyskúšať si to, čomu podľahneš, nepodľahneš. Ako ti to môže fungovať, alebo nefungovať. Takže naozaj doporučujem. My potom do komentu pod toto video predpokladám zavesíme link, kde si to ľudia budú môcť ďalej pozrieť. Dobre hovorím, Martinka? Zatiaľ máme vlastne vynikajúcu správu, pretože ešte pár dní máme do začiatku predaja a v tejto chvíli, keďže je to takto, tak viete získať takú malú skúšobnú verziu úplne zadarmo. A úplne zadarmo nie. Budem chcieť od vás recenziu. Akékoľvek ste z toho mali dojmy, pocity, takže to bude taký ten barter, taký ten výmenný obchod. Takže bude to trvať len už pár dní, takže je dobré zareagovať čím skôr. Tak to je fakt dobrá správa. Toto som ani netušil, my sme to totiž nedohodli pred vysielaním. Nie, je to také interné rozhodnutie, že ešte budeme radi, keď dostaneme recenziu, dostaneme spätné väzby a do toho predaja už čoskoro vstúpime a teda aj predstavíme teda konkrétne ceny aj za zakúpenie si jednorazového vstupu, ale aj teda prípadne za workshop alebo dlhšiu spoluprácu. Perfektne, sa veľmi teším. Takže tí, ktorí nás teraz sledujete live, tak máte pár dní. Tí, ktorí nás sledujete zo záznamu, tak možno menej pár dní. A niektorí, ktorí už veľmi neskôr, tak už možno nie ste súčasťou tohto mini, alebo tejto mini akcie, že môžete si to vyskúšať v úvozovkách zdarma za tú recenziu, ale aj tak určite vám budeme za toto vďační. Ja osobne som si to takisto skúsil a bol som veľmi prekvapený. Patricia, ktorá je moja marketingová manažérka u nás v tíme, má 23 rokov, vyskúšala si to takisto a hovorí mi, Marian, toto sme mali mať na škole. To bolo, že perfektné, pretože na škole sa mohli učiť o finančnej gramotnosti, ale keď si to neohmata, nevyskúša na konkrétnych príkladoch, ale nemyslím takých, že napíše ti niekto na nejaký konkrétny príklad, ale naozaj sa do tej situácie dostaneš a musíš tú situáciu riešiť a aj pri tom riešení zažívaš nejaké emócie, nejaké rozhodnutia. To úplne to niekde na papier si prepočítať ale príkladov. Naozaj doporučujem každému, vyskúšajte si to, fakt je to, a hlavne čo sa mi páči na tom, že to je také naozaj, že je to taký moderný dizajn, moderne urobené, veľmi intuitívne a fakt to láka stále ísť tým ďalej. Takže toto doporučujem. Maťka, teda, jak sa vôbec volá celý ten projekt, lebo hovoríme o finančnej inteligencii, ako sa volá ten projekt, s ktorým to môžem naplniť tú svoju finančnú inteligenciu. Tak voláme sa Finplay, aby tam bolo trošku hravosti. Finplay finančná inteligencia. Teda veríme, že budeme súčasťou tvorby finančnej inteligencie na Slovensku, čoskoro už na úplne všetkých miestach. Tak a ja verím tomu, že toto Finplay pomôže k tomu, aby sa ľudia stali finančne inteligentnejšími, to je po prvé. A po druhé, tí, ktorí pracujete vo finančnom sektore, aby vám to pomohlo k tomu, aby ste mohli, a poviem to na rovinu,
ja tým, že s mnohými spoločnosťami, ktoré robia na finančnom trhu, nespolupracujem, respektíve s lídrami týchto spoločností, každý z nich mi hovorí, že my chceme klientom poskytovať lepšie služby, my chceme robiť komplexné finančné služby, my chceme robiť klientom finančné plány, my chceme, aby naši klienti boli naozaj mali istotu, boli v bezpečí, peniaze, neviem čo všetko a tak ďalej. Ale niekedy to není o tom, že by firma urobila chybu, alebo to vedenie tej firmy. Ale niekedy práve tí ľudia, ktorí pracujú v tom biznise a sú možno kratšie v biznise, alebo možno niektorí, ktorí nemajú až taký charakter, tak narobia častokrát zlobu a paseku. A aj tento nástroj ti dokáže eliminovať práve tie chyby, ktoré sa môžu stať. A nehovorím, že ty by si robila chyby, ale ľudia možno v tvojom tíme, alebo ľudia niekde, ktorých možno už ani nepoznáš, že máš tak veľkú firmu, že nie všetkých ľudí dokážeš poznať a nemáš možno nad tými procesmi kontrolu, dokážeš tých ľudí lepšie učiť a pripravovať na tie situácie. A práve preto vnímam, že je dobré sa to naučiť, je možno dobre si ten nástroj omakať, a povedať si, že áno, tak páči sa mi, alebo po prípade, ako Martinka hovorila, tak viete čo, je to dobré, ale tuto by som videl ešte nejaké vylepšenie. Za každý feedback vám predpokladám, že Martinka a jej tým bude vďačný, ak dáte feedback a Feedbacky nás rozvíjajú. Ešte raz? Feedbacky nás rozvíjajú. Presne tak a pomôžeme zdvíhať tú finančnú inteligenciu v celej našej krajine. Lebo každým takýmto krokom, či už pomáhame tým ľuďom sa viac naučiť, zdvíhame finančnú inteligenciu v krajine. Pomôže to tvojmu biznisu, tvojmu konkrétne? Ja tvrdím áno. A nech si z akéhokoľvek sektora, nemusíte byť z finančného sektora, ak si z akéhokoľvek sektora pomôže ti lepšie rozumieť peniazom a lepšie sa rozhodovať s peniazmi, ja tvrdím, že áno. Koľko ušetríš a koľko zarobíš? Sú to tisíce, niekde 10 000, niekde 100 000 eur, ktoré môžeš ušetriť alebo zarobiť. A každé ušetrené euro je v podstate zarobené euro. Svojím spôsobom. Takže naozaj ten nástroj má obrovské využitie. Preto som bol takým fanúšikom od prvého momentu, keď som to zbadal a hovorím, Martinka, príď sa s nami o tomto podeliť. Takže fakt veľmi, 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 veľmi dobre. A ešte nám povedz na záver, Maťa, že čo ťa k tomu viedlo, že si vôbec do tohto celého projektu išla? Čo bol ten impuls? Môžem urobiť pre toto naše krásne Slovensko jednu veľkú vec. A to je práve naučiť ľudí rozumieť peniazom, pracovať s nimi, tak aby ich skutočne mohli mať dostatok. Takže pre mňa je táto myšlienka veľmi silná, pretože je to tak, že pomáham tým ľuďom 9 rokov, už takmer 9 rokov práve v tejto oblasti financií alebo osobnostného rozvoja a toto považujem za taký ten aktuálny vrchol. Ja som vždy cítila, že to príde k niečomu veľkému, kde budem môcť zasiahnuť väčšie množstvo ľudí a toto presne považujem za vynikajúcu myšlienku a za skvele nastavenú tú myšlienku do tohoto projektu. A ja v tom vidím aj tento rozmer, čiže ten rozmer tej pomoci, ale vidím tam aj ten rozmer biznisu. A to sa mi veľmi páči, že dokážeme dve veci spojiť. Aj dobrú vec a pomoc a na druhej strane má to aj ten biznisový charakter, že jednak viem to dať ako benefit pre ľudí, ktorých mám vo svojom okolí, vo svojej firme a podobne. Vieme to dnes ponúknuť a ak nás niekto pozeráte z toho školského prostredia, vzdelávacieho prostredia, tak naozaj dnes na školách toto obrovsky chýba. A vôbec ja vidím mám kamaráta stredoškolského pedagóga a on mi hovorí, Marian, my nemáme nástroj, my by sme radi učili finančnú gramotnosť, ale my na to nemáme nástroj. Tu je dnes nástroj. Máme to možnosť využiť v tom finančnom sektore dnes. Takže keď som prvýkrát počul od Martinky o tomto nástroji, hovorím si, fantastický nástroj, to dokáže pomáhať ľuďom v rôznych sektoroch, v rôznych odvetviach a dokonca aj žiakom alebo študentom v školách. Takže fakt klobúk dolu a naozaj veľmi dobrá práca.
A tí, ktorí si to chcete omakať, tak budete mať pripojený tu pod videom v rámci komentárov, budete mať pripojený link, kde si to môžete teda omaknúť alebo dozvedieť sa viac. Dobre, takže Maťka, ďakujem ti veľmi pekne za to, že si sa s nami podelila. Aj keď ste možno čakali, že vám to celé tu ukážeme, naschvál sme vám to neukázali, naschvál sme vám neukázali žiadne print screeny z toho a podobne. Poďte si to vyskúšať a pozrite si to naživo, ako to celé funguje. Takže ešte raz vďaka Maťka a celý tím, ktorý je samozrejme za tým. Budem vám veľmi držať palce, aby sa vám podarilo rozvíjať to ďalej a aby ste mali s tým obrovský úspech a vy, ktorí si to vyskúšate, aby ste to mali pre seba ako vodítko vo svojom živote, aby vám to pomáhalo a tí, ktorí to budete využívať na svoj biznis, aby vďaka tomu vám aj ten biznis rástol, aby ste mali väčšiu efektivitu, aby vám klienti, aby vaši klienti rástli spolu s vami, aby vám možno jedného dňa boli aj za to vďační. Takže ešte raz, Martinka, vďaka. Ja ďakujem za pozvanie a teším sa na nových finančne inteligentných ľudí. A vám všetkým ďakujem, že ste to dopozerali sem a kľudne nám potom do komentárov aj tí, ktorí budete mať nejaký feedback z toho, tak nám píšte do komentára pod toto video. Fakt nás to bude zaujímať, aký vy z toho máte feeling, pocit a skúsenosť a tak ďalej. Takže ešte raz pekný večer, poprípade do nás pozeráte zo záznamu. Pekné ráno a pekný deň. Dovidenia. Prajeme, ďakujeme. Majte sa.